No, takže co ľudia, takže práve som si nachystal pre vás video, čo nakúpim na budúci rok cez Pure SR, čo by som chcel nakúpiť. Takže na začiatok nejaký kompaktné ohňostroje nejaké. Asi ten Raketomet Screen. Jeden. Potom by som dal ešte asi nejaké petardy. Magnum už nemajú, škoda. Takže napríklad tu petardy Doom Boom F3 P1 20 kusí. A prosím, nezabudnite podporiť toto video nejakým lajkom, odberom. A dúfam, že keď toto sleduje náhodou Pure SR, takže mi pošlú nejaké petardy zadarmo plus. Asi ešte toto žuky kúpim. Chcel by som ešte nejaké viac kusové tu. Napríklad Doom Boom petardy. Skúpim Doom Boom 30 kusí. Ešte tu potom pirátky boli. Tie musím kúpiť, tie sú legendárne. Ďalej ideme kúpiť nejakú detskú pyrotechniku. Alebo ešte predtým nejakú dymovnicu skúsim. Toto som mal. To je celkom OK. Kúpim asi RDGčko. A kúpim šmudíky. Alebo barevné dymovničky. 6 kusí. Určite, keď kupujete nejakú pyrotechniku, tak nakúpte ju na Pure SR. Chcel by som ešte nejakú, nie sú tu nejaké, toto sú pekné. Takže teraz idem na nejaké gulové pumy. Tieto sú dobré celkom, asi tieto kúpim. Gulové pumy Doom Boom Salute 14 mm, 12 kusí za 4. Tieto kúpim. To asi stačí. Ešte skúsim rímske sviece.
Asi nemajú už. Tak nejakú detskú pyrotechniku. Čo je toto? A skúsim za 56 cm jedno. Kúpim aj čmeldu, alebo na čmeldu, ne? Tak potom nejaké fontány Crazy Kids, 10 kusí. Scream piskajúce rakety, 12 kusí. Skúsim. Veľký otáček. A skúsim aj party petarda. Šampúsky. Aj včeličky, na tie nemôžem zabudnúť. Určite. Idem sa pozrieť, čo tam všetko je. OK, zatiaľ máme 40 €. Nakúpim asi len do 50. Čo by som ešte mohol také kúpiť? Tak, rakety. Čo tam toľko mám? V pohode. Rakety. Už nemám žiadne poriadne. Tak kúpim aspoň mini raket asi od Panty. Aha, tak nie, oni sú príliš drahé. Tak rakety vlastne už mám, tie pískajúce. Tak kúpim nejaké petardy ešte. Skúsim kalašníkov 5-krát. Bum bum 2G. Kokos. Musím. Z 99 centí kúpim. Keď to budú ešte nejaké lacnejšie, podaj veľa ešte kúpim. Bodaj viac opaj ešte kúpim. Tak kúpim tieto žuky ešte. Neviem, či som ich kúpil. Asi hej. Tak kúpim radšej tieto. Tie sú silnejšie. Tak. Ešte som kúpila aj tieto. Petardy Small Silver Cracker. Ešte kúpim kľudne aj petardy Explosive 40 kusy.
No, takže ideme sa pozrieť, že čo všetko tam je. Petardy explóziu. Petardy, nakúpil som za 57 €, takže kúpim dačo ešte asi, alebo nekúpim, čo nechám tak už je toho celkom veľa. Takže petardy explóziu 40 kusí, petardy small silver cracker 10 kusí, big silver 10 kusí, crash petardy, potom mám petardy Dum Bum 2G, petardy buchajúci koberček 5x 70 €. Včelička, detská pyrotechnika včeličky, detská pyrotechnika šampúsky, detská pyrotechnika veľký otáček, aj nejaké raketky, screen. Rozpustíle fontánky Crazy Kids 10 kusí, Dragon X, kulové pumy, Dum Bum Salut, dýmovníčky, Big Smoke Balls, barevné dýmovníčky, petardy Pirát s knotom, legendárne, petardy Dum Bum 30 kusí, petardy Žuky 10 kusí, petardy Dum Bum F3P1 20 kusí a raketomet Scream 100 kusí. Čo som spravil? Aha! Oj! Ja som také tlačítko klikol a som dal petardy Dum Bum. Asi 30 krát. No, tu sú tie súkromné veci. Oj, čo som zase spravil, kámo. Jednu vec kliknem a už dačo poserem. No, zase 24. Tak, jedna. No. Dobre, v pohode. Ešte prskavky tu sú, kámo. Prskavky kúpim. Dobre, takže ako mám takú poslednú vec, ktorú kúpim také prskavky. Sú nejaké rôzne veľkosti. Farebné, to nechcem. Neonové. Asi tie prvé. Hej. Dvakrát som kúpil. Ešte nejaké akty môžeme, aj keď nemajú, však možno na budúci rok, keď budem kupovať to. Lebo teraz ako mám iba prípravu, iba natáčam, pripravujem tak a na budúci rok to presne kúpim. Čo tu je? 11 € to asi nie. Nejaké také lacnejšie asi kúpim, tak asi nekúpim. Kúpim ešte jedna asi. Dobre. Ešte kúpim možno aj stroboskop. Ešte by som chcela nejaké, tak áno. Aha, táto petarda je strašne dobrá, ona má kilo.
ale nekúpim ju, 16 eur. Kamu, to je strašne drahé. 1500, ty vole. 500, no to už je lepšie. Som tak úplne maličku. Asi stačí. Tak, ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať mi odber alebo like. A nezabudnite nakupovať cez Pure SR, je to najlepšia stránka na nakupovanie pyrotechniky. Tak zatiaľ cus.